Čaute. Dnes ideme na hrebeň. Včera sme robili len tu dolu vedľa cesty, ale dnes ideme hore. Tam máme nejaké hrubšie jedle. Tak som zvedavý, čo to bude za hmota. A mám pred sebou zhruba kilometr, možno trošku viacej. Prešli sme si porast. Prešli sme si cesty s otcom, kadeľ to budeme ťahať oni. A teraz škriabu tam krajom. A máme tu značené len jedle. Také pekné kúsky, dlhé. Také sme už dávno nerúbali. Terén je taký kopčekovitý. A kamene sú tu veľa. By sa mi zišli reťaze, ale ja ich obúvať každý deň nebudem na kolesa, takže poradíme si. No, bodka je až tam hore na tej jedli. Takže tu by som ešte skúsil nejako dostať cez tento kopček. Krásne stromy, no uvidíme, ako pôjdu. Krásne došky. Tu si sme očistili no neskutočné došky pre nás, keď ťažíme tie košaté buky stále. Bude štvrtý do fúry. Krásne do smeru. Si takú lanovku. Zašiel mi tam do bordelu a potrebujem ho dať sem k tým dubom. Tak s týmto lanom ho držím. A s druhým lanom ho ťahám po tom lane. Dobre. Tento má bodku, takže nevadí. Dobre, super. A moja jedla zhodila jedného duba, takého tenšieho. No ešte tento jeden zapneme zo spodku. Neskutočne dlhé drevo. Nebudem to znasilňovať a viazať tam 15 kubíkov, lebo ťahám po lese, žiadna cesta, aby sme to veľmi neodrali. Ak mám, tak
takú linku, no, ktorá vyzerá ako cesta, ale za chvíľu tu cesta bude. Mám tu ešte jednu obesenú jedlu a jedna je tam pustená. Pôjdem tu dnuka a napojím sa na to pero, s ktorým som ráno schádzal. To asi nespadne. Padne. Parádny kúsok. Musel som ho prepnúť pomedzi buky, lebo okolo brezy by nevyšiel a ešte dopneme 2-3 kusy z vrchnej strany teraz. Tak celá fúra za hrubší. Dnešný výkon bude dobrý. Naposledy sme mali takú robotu pred 4 rokmi asi. Tak hodím vám tam nejaké fotky na koniec videa. Sme ťahali po 15 kubíkov na fúru. Tak sa majte a ďakujem za sledovanie.